Príjemné dobré ráno, my sa práve teraz nachádzame len kúsok od jedného z najkrajších miest, ktoré máme na Slovensku, a to je Štrbské pleso. Teraz sme ale v Starej Lesnej, ale čo robíme v Starej Lesnej? Přišli jsme se sem podívat na jeden 4hvězdičkový hotel. Náš hotel je nový, je otvorený 1 rok, a má 38 izieb, k hotelu patria aj apartmány. Pojďme se teda podívat na váš standardní pokoj. A tady je nějaká milá pozornost. Ovoce hnedka ochutnáme. Čo hovoríte na izby? No perfektné, sú ozaj pekne zariadené. Co to máme tady? To je asi nějaká pozornost. Nějaký úplateček zřejmě. Prišli tak nejak oddychnúť od chlapov, babská jazda, trošička si tak odreagovať a oddychnúť v kľude. Chlapi vycuciavajú z energie? Jasné, poznáte to? Vybavení pokoje, tak jak jsem si ho prohlédl, hodnotím 5 hvězdičkami z 5. Jako vždy jdeme navštívit kuchyni. Můžu vás na chvilku vyrušit. Co to vaříte? Samozřejmě. Tohle budou určitě halušky. A potom... Tu je tekvícová polievka s pomarančami a jablčkami. Podobné české svíčkové. Dezerty? Áno, to sú sladké dezerty, lístkové cesto s vanilkovým krémom. A určite je to aj dietné. Samozrejme, pre nás ženy je to stvorené. Ďakujem za každé takéto milosrdné klamstvo. Kuchyně moderní, inovativní, velmi chutná, proto dávám 5 hvězdiček. Teď se jdem podívat do toho vašeho spa, který má být unikátní něčí. Čím přesně je unikátní? Co zde najdu? Máme úžasné masáže, výrivku, sauny, nech sa páči, užite si to naplno. Ja viem, že si sa neprázdnili, ale hodnotíme hotely. Ano, hodnotíme hotely. Musím říct, že někdo se obětovat musí v zájmu opravdu zodpovědného hodnocení. Na materskej ste? Hej, na materskej. Takže toto je taký zaslúžený relax na materskej. Určite, chodíme veľmi často do Tatier. Páči sa ti vo vode? Dobre? Áno, dobre je. Dobrá voda, hej? Môžem skúsiť? Aleško, keď ťa môžem vyrušiť, koľko by si teda dal tomuto wellnessu? Já to řeknu velmi stručně. 5 hvězdiček z možných 5, 3 sauny, 2 výřivky, bazén. Prečo by ľudia mali prísť k vám? Povedzte. No viete čo, je to čerstvý vzduch, je tu čo pozrieť, pekné veci tu máme. Aj hore po Tatrách, chodníky sú dobré. Za ručičky sa držíte, to veľmi radi vidíme vždy. No jasné, no tak. Ste zalúbení? Jasné, už 30 rokov. 30 rokov ste spolu. No. Tak dajte recept na šťastné manželstvo. No čo ja viem, trpezlivosť. V Starej Lesnej je nielen vynikajúca turistika a krásna príroda, ale čuduj sa svete, my sme tu našli aj tigre, kam sa môžu prísť všetci Slováci pozrieť. Samozrejme, môžu sa prísť pozrieť, môžu sa prísť vzdelávať ku nám. Toto sú naši bojovníci za práva zvierat vo voľnej prírode. Já nemůžu hodnotit jinak než 5 hvězdiček z 5. Aké bude celkové hodnotenie? No, nejenom, že tento hotel prošel, ale je to vlastně první hotel, který získal plný počet hvězdiček ve všech hodnocených kategoriích. Čiže samozrejme gratulujeme a už v tejto chvíli ja sa teším na ďalšie zaujímavé miesta, ktoré na Slovensku nájdeme. A teraz už máš ty a poprajeme spolu krásne ráno. Dobré ráno.